Jaj, konečne som odišiel od policie. Akože mi je síce trošku ľúto, ale to nevadí. A môžeme hrať aj arcade. Tak. Mám všetko v taške, tak teraz idem domov. Lebo som si nový dom. Som si ho kúpil. A tak idem teda domov. Už som teda doma. Takýto oranžový dom. Ale dám zelené svetielka, aby mi to radilo aj pekne s tými kalhotami aj s ťapkou. Dobre, odomknem si. Tak. Jej. A teraz rýchlo zamknem, aby sa ku mne nikto nedostal. Tak. No nič. Tak, už som si dal teda tú zelenú, vypadá pekne. A tak. Tak čo by som išiel robiť? Asi si najprv zbaviť tie veci. A potom asi oddychovať. To bude dôležitejšie. Počítač. Tak idem si zahrať. Už som to tu teda položil. Idem si teda zahrať niečo. Wow, to je pekný výhľad. A toto je green screenové sklo, takže bude zozadu pekne. Takže neuvidia mi toto. Aspoň mi neuvidia do okna, lebo tam mám green screen okno. Dobre, čo tu mám hore? Tu. A tu není nič. Hej, tu není nič. Tak. Vypadá to, že asi zasnem, lebo teraz nepotrebujem. Tu sa mi bude pekne spať. Idem si teda niečo kúknuť. Ja ešte som nezapol. Aj krb zapnem. Tak, asi idem na tú tak stanu, tu mi je lepšie. Tak. Rodina, kedy som aj ja mal rodinu. Ale bohužiaľ nemám. Ani manželku. Tak. Tak to nejdem radšej o škole. Tu tiež nejdem. Tam som bola ja v tom filme. Takže som spokojný. Kúp si rád pozriem. To je tak dobre. No nič, idem sa teda kúknúť do sklepa. No nič, treba robiť aké auto. No nič, tak si idem pre peniaze. Aby som si išiel kúpiť nové auto. Tak, už mám peniaze. A idem si teda kúpiť to auto. Tak, zamknem si. A tu je aká dievča. Ktorá má dokonca dve, ktoré majú blond vlasy. To je fakt super. Tak, už mám konečne toto auto. A tak asi idem teda zapalkovať, aby som už mal pokoj dneska. Nič tu nevidím. Áno, to má 400 koní, takže to má celkom superká auto. Teraz som to otvoril a idem s tým dovnútra. Tak, dobre. Tak to teraz otočím, aby to bolo super. No dobre. Tak, ešte takto. A je to super. Takto je to zle. Musím ísť trošku dole. Dole. Tak, super. Nice. Pekné auto. A teraz idem. Tak.
A čo idem? Asi idem natočiť, možno. Aha, potrebujem ísť na vesko. Tak dajte mi pár minút. Dobre, už som von. A čo ideme teda robiť? Rozmýšľam. Ísť na počítač alebo niečo iné. Ja fakt neviem. A tu sú ešte 2 záchody, takže aspoň nemusím ísť dole v noci. Dobre, vypnem tieto 2 veci. Takže krbateľku. A asi kúknem sa ešte sem. Nádherný súsed. A teraz neviem. Dobre. Tak asi by som mohol ísť asi niečo natočiť na YouTube. Mám YouTube kanál a chcete ako sa volá sa Silzajko.sk a v podstate môžete mi dať tam odber. Silzajko.sk Veľké sa. A teraz môžem ísť. Asi. Tak. Asi idem teda hore na počítač. Točiť YouTubeové videjka. Ježi, musím sa ešte zasvietiť. Tak. A teraz idem. Tak zapnem kameru a idem. Čaute ľudia, tu je Silzajko, dneska u nového videa, dneska si idem zahrať Roblox Virus. No tak toto video je už u konca. A tak vypnem. A asi nič. Tak. A asi idem niekde sa previesť. Niekde vonka. Len tak. No tak. Otvoríme garáž. Tak. A moje krásne 400 konie, čo má, tak sa zóna vypúšťa. Tak. Ježišmaria. No tak dobre. Môžem ísť. Tak, idem. Asi idem na kopec. Tak, idem dole. Proste idem na aký kopec sa prejsť. To bude jedine. No, tu nie je pekný výhľad zóna. Tak. Ideme teda preč z tohoto miesta. Moc sa mi to tu nepáči. Tak. Ideme na ten druhý najväčší kopec Pool Cave, no. Ježišmaria, toto auto mi tu zavádza. To je zaujímavé. Už chcem mať pokoj. Tak. Idem teda hore. A neviem čo. Tak, tu zaparkujem. A asi sa tu pojem kúknuť. Tu sa mi to viac páči. Tu je to pekné. Je taký. Čo sa to deje? Takže som tu teraz, ale prečo som sa zmenil, to absolútne neviem. Ale asi idem dole. Na začal búľať ako hlava. A som sa premenil zrazu. Tak idem na
Tak nič, tak idem teda dole. Niekde proste idem. Tak. Už som sa premenil, takže idem. Nemôže ma nikto vidieť, ako som. Jedine, ak ma chce niekto napadnúť. Ale to asi nikto. Tak rozmýšľam, že idem asi do fitka. Takže asi idem do toho talk centra. Ježiš, skoro som niekoho nabolal. Jo. Idem sem zapalkovať a idem asi do fitka. A mami, čo tu robíš? Ahoj, synak. Ty sa ako máš? No vieš, tak dobre, ale ako ty? Nevieš náhodou o niečom, napríklad... Niečo o tom tak? Nechceš mi niečo vysvetliť? No, Vieš, synak, keď sme boli ešte mladí a ty si mal 2 roky, tak prišiel som na toho, koho si ukázal a normálne z neho v podstate tá duša v podstate vybehla do teba. Mal si zóna otvorené ústa. A preto si teraz máš takéto schopnosti. Lebo nechcem nič hovoriť, ale proste, chápeš, že to proste bolo, tak my sme ťa chceli ochrániť, ale nás hneď odhodil do kuchyne. A potom sme videli len teba, ako si teda, vieš. jasné, mami. A proste tak, len som sa pýtal. Len tak. Moja hlava zase. Takže vypadám ako takto. Takže keď je tma, tak môžem byť takýto. A keď nemôžem byť, cez deň. No, tak. To čo bol s tebou? Však ty si mal len tú jednu podobu. Kde sa ti to stalo? Čo si spravil? No vieš, ešte keď som bol policajt, asi prevčerom alebo včera som bol v škole, vieš ako je tu. A normálne v prvej triede bolo, že zakriaté miesto a potom som ho uvidel a priblížil sa ku mne a dostal sa to ku mne, no. Pre pána Jana, si v pohode? Nemôžeš ísť ku doktorovi? Nie, to je v pohode, mami. Tak ja už idem. Tak čau. Čau. OK, tak toto bolo divné. Takže mamina vedela o tom, že v podstate takýto som. Dobre, idem teda do auta. Tak, sadnem si a idem. No ja neviem. Proste. To je aké divné. Jaj, tak idem ďalej. Už by som chcel len byť doma. A neriešiť žiadne tieto prípady. Ježiš, som na zlej strane. Musím ísť na druhú stranu. Ježiš, tu sme minule porazili toho Bonnieho, ako sa tak volal. No tu už máme ten náš house. Ale na budúce sa musíme niečo dozvieť od našeho otca, alebo ja fakt neviem. Takže na budúci prípad otec.